tatko Pepa. A toto je môj braček George. Toto je naša mamička. No a to je náš ocko. RTVS uvádza animovaný seriál Prasiatko Pepa. Party v maskách. Pepa a George pozvali svojich kamarátov na párty v maskách. Pepa sa preobliekla za princeznu. A George si obliekol kostým dinosaura. Dinosaurus! Hostia sú už tu. Mačka Candy, ovečka Suzy, psík Danny, zajačica Rebeka a poník Pedro. Suzy má kostým sestričky. Ahoj, Suzy. Dobrý deň, Ujo. Takže tu máme aj sestričku. Ideš rovno z nemocnice? Nie som ozajstná sestrička. To je môj kostým. Je mi to jasné. Páni moji, a ty si kto? Ja som pirát. Postrach všetkých morí. Ja som bosorka. Môžem vás premeniť na žabu. Ne. A ja som klaun. To je dobré. A ty si tu ako čo, Rebeka? Ja som mrkva. Perfektné. Poďte ďalej. Princezná a dinosaurus sa vás nevedia dočkať. Ahoj, kamaráti. Ahoj, Pepa. Ahoj, Suzy. Ja som princezná Pepa. Musíš sa pokloniť, keď so mnou hovoríš. Klaniam sa, vaša výsosť. Som sestrička Suzy. Otvorte ústa a povedzte Nej. Ja som klaun. Urob niečo smiešné. Rebeka, prečo si oblečená za mrkvu? Mám rada mrkvu. Dinosaurus. Strašný dinosaurus. Pepa sa obdivuje v zrkadle. Zrkadielko, povedz, že mi, kto je najkrajší tu na zemi? Ty si najkrajšia, Pepa. Ahoj, Pepa. Ahoj, ja som princezná z rozprávky. Ja som bosorka. Miau. A mám túto čarovnú paličku. A ja mám čarovnú paličku. Môžem ťa premeniť na žabu. A ja premením na žabu zasa teba. Dinosaurus. Ach jaj, George sa zľakol sám seba. No čoho si sa tak zľakol? Veď to je len tvoj odraz v zrkadle. Deti, pomaly je čas rozhodnúť, kto z vás má najkrajší kostým. Kto bude porodcom? Ja! Keďže je to Pepina party, porodcom bude ona. Ja som porodca, Ocko, čo robí porodca? Rozhodne o tom, kto má najkrajší kostým. Výborne! Pepa musí vybrať najkrajší kostým. Suzy, môžeš nám predviesť svoj kostým? Som sestrička Suzy a liečím chorých ľudí. Tvoj kostým sa mi páči. Teraz Danny. Ja som pirát. Postrach všetkých morí. Teraz Candy. Miau. Ja som bosorka. A keď chcem, premením ťa na žabu. Ja som princezná a tiež ťa môžem premeniť na žabu. No tak, deti. Prepáč, mami. Kto je ďalší? Ja som klaun. To je dobré. A ty, Rebeka? Ja som mrkva. Perfektné. No a môj braček George je strašný dinosaurus. Všetky kostýmy sú veľmi pekné. Hurá! Teraz musíš vyhlásiť víťaza. Ja viem. A víťazom sa stáva... Pepa! Oh. Nemôžeš vybrať sama seba. Ty si porodca. Aha, to vážne? Musíš vybrať niekoho iného. Dobre. Vyhráva mrkva. Super! Ďakujem. Pepa má rada párty v maskách. Všetci majú radi párty v maskách. Na slovenskom znení spolupracovali Michaela Drotárová, Marek Majeský, Renáta Rundová, Štefan Bučko, Radomír Zuzula, Ružena Zindlerová, Patrícia Kubovská, Peter Sýkora, Soňa Poliaková, Daniela Krausová a Juliana Ďurišová. Vyrobila RTVS 2016.